rozmýšľam, že ja by som si dal druhú adopciu urlu, len tú prvú sme natiahli tak, že rozmýšľam, ako by sme si dali teraz. Interview. Ako? Interview. To sme dlho nemali. To je dobrý nápad možno aj. Alebo teda... Áno, že dáme radšej nejakú aj dnes, si hovorím, že by sme mohli niečo. Zdáme stop, to je taká rýchla hra, dlho sme nehali. Dobre, začneme teda, budem rád, ak začne Ondro spoločne s Richardom, dobre? A vy tam nechcete, aby hádal, jako vůbec už nechcete. Já myslím, že to musí paní vůbec důvod se zdržovat. Teď já už jsem hádal v té reklamaci, co jsem prodával. Já dám jednu stop a dáme potom hádací hru, dobře? Viete, my spoločne s Michalom teda neviete, že co budú delať. Stop znamená to, že títo dva poznajú úvodnú tému, len úvodnú téma. S tým, že ten, čo zdvihne ruku, ten, čo je vlevo a zdvihne ruku, to znamená pre mňa povedať, že mám zazvoniť a pre nich vpredu, že musím zastaviť v tom momente, keď zazvoním. A potom vystriedá, v tomto prípade teda Iggy, jedného z nich bol klubov a niektorá obce a takto sa to točí dokola vlastne, hej. Čiže niekoľkokrát sa zmení téma, ale tú prvú si musíme určiť. Čiže co by mohli oni dva robiť? Mal by mať možnosť robiť nejaké pohyby, gestikulovať? Malé. Ako? Malé. Krasu pocaži. A čo to bolo ešte pre mňa? Bolem taková. Áno, áno, ale skôr by to mohlo byť také niečo, možno robotníci nejaký, alebo niečo takéto. Dobre. Čiže fajn. Ja idem znamenie, že začneme a keď začneme, tak potom vlastne... Čak to pochopí. OK. Začneme teraz, dobre? OK. Dámy a páni, nech sa páči, začne sa hrať 100 práve teď. Šéfe, pripravil si mám tady tú zelenú barvu. Tak ja to asi rád súsám, ne? Že někdo z vederů a z tohle určitě pochopí. Chlapečku, jestli to nesníš, tak ty to tady strejda narve do prdela a ne do pusu. Dej mu to tam. Otevři tu držku, strejda je hodný. Tak tak? No, napiš mu ještě něco. No a otevři tu, já ti říkám, otevři to pořád. Ty to sežereš, hajzu. Tak já ti ho vemu za to, no. Ještě nám to zatvrdne. Nemám do toho na léčátku chůli. Na léčátku? Určitě. Tak míchej furt, jo. Počkej, já to asi probuju trochu. Tam jsou čvolky, ty vole. Tak já, počkej, já to zkusím trochu. Je to šudo. Ty asi. Thank you.
tohle se mi dalo přes noc, pane doktor. Já se na to nechci dívat. Vaše to položení, pane doktor. Kde všude to máte? Jo, tady je předu. Zatím myslím ještě nic. To se podívám. Tak dáme si tiskovku a ja poprosím teraz Richarda, aby šiel...